Mali sme veľmi príjemnú a konštruktívnu debatu a diskusiu s pánom generálnym tajomníkom na viacero tém. V prvom rade vysoko sa oceňuje angažovanosť Slovenskej republiky aj v misiách pod vlajkou OSN a dostalo sa nám uznania za našu misiu, ktorú pod vlajkou OSN vykonávame na Cypre, kde máme vlastne našu najväčšiu vojenskú prítomnosť celkovo. Zároveň okrem týchto vecí samozrejme Slovensko je pozitívne vnímané svojím prístupom k multilateralizmu a k tomu, že Slovensko neustále podporuje existenciu a funkčnosť medzinárodných organizácií, lebo to považujeme za jediné možné riešenie globálnych konfliktov, hoci vidíme dnes krízu mnohých týchto inštitúcií. Slovensko vlastne aj dnes na tom rokovaní sme konštatovali končí takú veľmi zaujímavú, z pohľadu slovenskej diplomácie, veľmi zaujímavú éru, pretože sme za posledné mesiace predsedali naozaj najvýznamnejším svetovým organizáciám, počnúc predsedaním Valného zhromaždenia, tu pánom ministrom Lajčákom, predsedali sme OECD, boli sme predsedami V4 a teraz sa postupne vlastne končí mandát pána ministra Lajčáka na poste predsedu OBSE a ešte samozrejme aj Európsku úniu v tomto volebnom mandáte. Takže máme toho ako slovenská diplomacia extrémne veľa, ale ja nesmierne som rád, že ako predseda vlády všade, kde idem, počúvam slova chvály a uznania na výkon našich slovenských politikov, ale aj ľudí, ktorí tu v OSN pracujú. Ja som mal tú česť sa aj s mnohými zamestnancami, ktorí sú Slováci, ale už pracujú tu v New Yorku, stretnúť a mali sme veľmi príjemný rozhovor. Významnou časťou našej debaty bola ochrana klímy, reakcia na klimatické zmeny. Opäť generálny tajomník vyslal veľmi pozitívny signál smerom k nám a je rád, že patríme práve do tej skupiny proaktívnych krajín, ktoré sa chcú aktívne zapájať do týchto aktivít. Víta, že Slovensko sa na rozdiel od iných krajín V4 pridalo hneď k výzve karbonovo-neutrálnej ekonomiky v roku 2050. Informoval som ho o našich konkrétnych riešeniach, ako je transformácia celého hontronitrianského regiónu z baníctva na úplne iný spôsob fungovania a vytvorenia nových pracovných miest, aby to v roku 2023 nebolo pre ten región vôbec nejakým spôsobom bolestivé alebo devastačné. Práve naopak, dá to nový impuls rozvoju a preto aj z tohto pohľadu Slovensko bude patriť, keď toto všetko spraví opäť lídrom nielen v strednej, ale aj celkovo Európe, čo sa týka energetického mixu, pretože my už potom naozaj budeme našu elektrickú energiu vyrábať skoro uhlíkovo neutrálne a budeme patriť k lídrom v tejto oblasti. Takže toto boli asi tie témy. Samozrejme, v roku 2021 informovali sme pána generálneho tajomníka, že Slovensko opäť príde a zreferuje o tom, ako sa mu darí naplňať ciele trvalo udržateľného rozvoja do 2030. Urobíme takú tú dobrovoľnú revíziu, kedy opäť tu počas zasadnutia OSN bude Slovensko vedieť predstaviť dosahovanie svojich cieľov. No ale záver bol hlavný a v tomto sme sa zhodli, že ten čas sa kráti a už aj na naplnenie cieľov agendy 2030 máme pred sebou len 10 rokov. Rok 2050 sa zdá dnes ďaleko, ale je to opäť čo skoro tu a preto to jasné posolstvo je a som rád, že v prípade Slovenska sa to tak deje, že už stačí len rečniť a stretávať sa, ale každá krajina musí naozaj reálne začať konať. Ale čo je najalarmujúcejšie, tak už ani ciele, ktoré sme si dali predtým, by dnes nestačili na to, aby sme dosiahli to, čo chceme dosiahnuť a preto musíme dokonca v mnohých oblastiach zrýchliť naše tempo, aj investície, aby sme vôbec to, čo máme, alebo sme sa zaviazali do roku 2030 a do roku 2050 dosiahnuť, aby sme to spravili. Takže je pred nami obrovský kus práce, ale Slovensko je tu pozitívne vnímané, je plnoprávnym členom a naozaj tak ľudský nás hneď na úvod pán generálny tajomník zaradil, že Slovensko patrí medzi tú skupinu tých dobrých a v takej atmosfére sa potom samozrejme niesol aj celý náš rozhovor. A potom pokračoval v rokovaní ešte pán minister v kapacite predsedajúceho OBSE a o tom vám už povie on viac. Áno, to stretnutie u generálneho tajomníka malo dve časti. Tá prvá bola bilaterálna, to vám pán premiér zreferoval a v tej druhej časti som ja si s generálnym tajomníkom OSN vymenil dokument, ktorým sa aktualizuje dohoda o spolupráci medzi OBSE a OSN, pretože tá dohoda bola podpísaná ešte v roku 1993 a my sme na začiatku roka si hneď povedali, že medzinárodné
prostredie, bezpečnostné prostredie sa mení, sú tu úplne nové výzvy, o ktorých sa pred 25 rokmi nevedelo, výzvy, ktoré nerešpektujú hranice. A o to viac treba, aby medzinárodné organizácie spolupracovali, čiže sme počas tohto roka pracovali na modernizácii tohto dokumentu. Zmyslom jeho je užšia spolupráca medzi obidvoma organizáciami, častejšie kontakty, lepšia výmena informácií. Samozrejme, OBSE ponúka tú regionálnu expertízu a ponúka svoje misie, ktoré sú v teréne, napríklad na Ukrajine, je hlavným hráčom OBSE a OSN čerpá vlastne z toho, z tých poznatkov a vedomostí OBSE. Čiže týmto sme tento dokument modernizovali, prispôsobili potrebám 21. storočia a mám pocit, že je to tak úplne posledná aktivita naša v tej kapacite predsedajúceho OBSE a myslím si, že veľmi dôstojná. Ďakujem. Večer budete aj na to.